Hodové slavnosti v Dolnom Moštenci odštartovali vo veľkom štýle. Po dvojročnej prestávke sa do programu značením vrátil obľúbený futsalový turnaj o pohár primátora. Dnes sa stretávame opäť po roku na tradičnom dolnomoštenskom futbalovom turnaji. Je to naozaj už 16. 17. ročník. Organizátori to nemajú ani porátané, ale treba im hlavne poďakovať za to, že takúto krásnu akciu robia, pretože má to už veľmi dobrú tradíciu. Chodia sem družstva nielen z Horného, z Dolného Moštenca, ale je tu vždycky veľa hráčov aj z mesta. Stretávajú sa pravidelne aktívni hráči, ale aj takí, ktorí to robia len rekreačne a z chutistu zašportujú. Čo sa týka tohto hodového turnaja, momentálne máme 7 mužstiev, máme 2 skupiny, hráme o krásne poháre a dúfam, že si chlapci dobre zahrajú, zašportujú a hlavne sa nezrania. Hlavnou motiváciou súťažiacich bolo zvíťaziť a získať pohár primátora. Každý tím prišiel s cieľom ukázať, čo dokáže. Netrénovali sme nejako špeciálne, iba teraz sme sa takto zišli a je to úžasné. Naša motivácia je hlavne vyhrať. Hlavne vyhrať asi, áno. Však o to tu ide, ak sme vyhrali a uvidí sa, čo potom ďalej. Hlavný cieľ bol vyhrať. Trénovali sme každý deň. Ideme to tu vyhrať, pocity sú proste také, že ideme na výhru. Bývalý hokejista Andrej Mesároš je už každoročnou súčasťou športového turnaja. Svojím príchodom vždy otvára tento tradičný športový deň. Je to super, Peťo Zvák vlastne ako predseda športovej komisie a výbor mestskej časti Moštenec ma každoročne pozýva na túto akciu. Je to športová akcia, takže som rád, že sem môžem prísť a otvoriť tento turnaj. Je to už dlhoročná tradícia, ktorá tu ide a som rád, že som bol pozvaný. Športový hodový deň, ktorý sa každý rok mení a prináša nový šport, láka stále viac nadšencov. Atmosféra je nabitá energiou a každý hráč je odhodlaný dať zo seba maximum. Tak ja som veľmi rád, že je to stále viac a viac a hlavne, že viac sa prihlasuje domácich tímov. Ja si už pamätám, je to okolo 16-17 ročník, ani dobre neviem povedať. A pred tými 16 tu chodili také detičky hrávať a teraz už sú vlastne hráči, ktorí sa zúčastnia tohto turnaja. Primátor mesta nám prezradil, prečo aj tento rok pozýva na ďalší ročník podujatia. Myslím, že je to tak stabilný počet, ktorý sem chodí, pretože pod záštitou mesta sa to koná vlastne od samého začiatku a vždycky sa ten počet družstiev tu pohyboval niekde na tej úrovni 7, 8, maximálne 10 mužstiev. A to je aj tak ideálne, aby si aj z chuti zahrali a aby tu strávili celý deň. A nakoniec treba všetkým poďakovať, že sem prídu, že netrávia takto víkend niekde pri televízori, ale z chuti si zašportujú a im treba popriať, aby sa hlavne nezranili a zasa sa vrátili opäť k rodinám. Pretože hodové slávnosti v Dolnom Moštenci majú vždy vynikajúcu úroveň. Jednak tento športový deň, ale potom aj kultúrne podujatie, ktoré sa konajú v nedeľu. No a samozrejme, keďže turnaj dneska už beží, tak do budúcich ročníkov by som chcel pozvať aj ďalších hráčov, ďalšie týmy, ktoré v meste pôsobia, aby sem prišli zahrať, lebo je to vynikajúca atmosféra, je to vynikajúco zorganizované a ak vyjde počasie, tak je to tu krásny deň. Sabina Laura Batiková, televízia Považie.